Brána 12. Opatrnosť. Afirmácie. Moje slová, môj prejav a moja tvorba sú vedené Bohom a ja vyslovujem dokonalé slová, aby som odovzdal krásu toho, kto som a čo vytváram. Môj hlas je vypočutý a ocenený a naďalej sa delím o svoje postrehy a skúsenosti v rámci tvorivého procesu. Moja božská perspektíva ma podporuje vo vývoji mojich nápadov a výtvorov. Zadania. 1. Používate pri tvorbe silu vôle alebo božskú silu. 2. Cítite sa zaseknutí alebo na mŕtvom bode? Ak áno, čo potrebujete urobiť, aby ste sa mohli posunúť vpred? 3. Je čas pokračovať v posúvaní vašich myšlienok, nápadov a božských inšpirácií ostatným? 4. Aké hravé veci môžete urobiť, aby ste inšpirovali svoju tvorivú energiu?